Markízu, sledujete OVB športovec roka 2011. AV Slovensko. To je Cezar. Prišiel sám, osobne, aby dohliadal na celý priebeh. Libor Charfrajtak a Tomáš Grossman, predseda klubu športových redaktorov. Dobrý večer, páni. Ako získava tretie miesto, to nám už povie Janka. Aj ocenený je veľmi vhodným typom na boskávanie, pretože je to Peter Sagan. Peter Sagan patrí k najmladším a zároveň najobávanejším pretekárom vo svetovej špičke cestnej cyklistiky. V roku 2011 sa blísol 3 etapovými víťazstvami na slávnej Vuelta a España a stal sa víťazom pretekov okolo Poľska a okolo Sardínie. Na svetovom šampionáte bol až do finišu v hre o medaily. Napokon prešiel cez metu ako 12. Máme tu cyklistický zázrak na 3. mieste. Poď sa boskávať. Idem. Aj. Veľmi, veľmi gratulujem. Ďakujem. Gratulujem. Ďakujem. Tak čo mám k tomu povedať? Ahoj ľudia. Tak chcem sa veľmi poďakovať za tento úspech. Som veľmi poctený, že som mohol byť teda na 3. mieste a budem sa snažiť do ďalšieho roku, aby som sa vyšpal ešte vyššie. My ďakujeme tebe za tvoj úspech. Ďakujeme. 3. miesto.